Po krvavých bojoch na rieke Ondava vstupujú sovietske vojská 1. decembra do mesta Trebišov a 2. decembra oslobodzujú mesto Sečovce. Nemci v rýchlosti opúšťajú svoje pozície a sťahujú sa do vopred pripravených postavení na úpätí Slanských vrchov. Postup Sovietov sa zastavuje. Po prechode fronty v obciach a mestách sa robí nábor dobrovoľníkov do 1. Československého armádneho zboru. Narukoval som 1. decembra. Bol som odvedený, nielen ja, ale aj ostatní. Išli sme 60-ky na vozoch z Trebišova do Michalovec. Dňa 2. decembra 1944 v boji o obec Slivník samohybná batéria, v ktorej zostave bojuje aj nabíjač, gardový čatár Nikolaj Aleksejevič Koľavkin, sa ocitá bez podpory pechoty. Veliteľ dela posiela Koľavkina zničiť nemecké opevnené postavenie. Ten pomocou ručných granátov a streľby zo samopalu do strieľní opevnenia vyvolá medzi nemeckými vojakmi taký zmetok, že tí sa v panike vzdávajú. Davaj, davaj, vychodí! Vyšlízen! Bestro! Keď zistujú, že ich zajal iba jediný vojak, pokúšajú sa ho zlikvidovať. Koľavkin je ranený, má prestrelené obidve nohy. V boji zabil 28 Nemcov a dvoch zajal. Už na druhý deň 3. decembra veliteľ 108. gardového pluku navrhuje za tento čin gardového čatára Nikolaja Aleksejeviča Koľavkina na vyznamenanie. 24. marca 1945 mu na základe dekrétu predsedníctva Najvyššieho sovietu Sovietskeho zväzu udeľujú titul Hrdina Sovietskeho zväzu. Už ako sme išli domu a kamaráti utvorili, že nechod, lebo tam Nemci, ale poďme tady zadku. Nemci boli na druhej strane, čo čekali už asi Rusov. Tak išiel napredok a oni za mnou. A naraz vybuchlo a mne vtedy v tom momente otrhlo nohu. Medzi oslobodeným územím a obrannou líniou v priestore širokom niekoľko kilometrov sú v rukách nepriateľa viaceré obce. Úlohou obidvoch strán je pred blížiacou sa sovietskou ofenzívou získať čo najviac informácií o protivníkovi. A práve o tom je náš príbeh. Príbeh vojaka Beťuka. V noci, ten deň, kedy mne nohu otrhlo, tá už aj Rusi pristali ako prvá hľadka. Jej úlohou je preniknúť na územie nepriateľa a získať informácie o jeho postaveniach. Nemci sú však v strehu a sovietskú hliadku spozorovali. Tromfy sú v rukách fašistov, ktorí na prieskumníkov nastražujú pasu. Hlavný štáb tu bol v riadkách, keď sa robila príprava veľká ofenzíva. Generál Grečko tu mal štáb v dome Buzinkaja Jana. To riadil celé tie operácie. December 1944. Červená armáda začína ofenzívu. Jej úlohou je dobiť Dargovský priesmyk a pokračovať smerom na Košice. Podpornú úlohu juhovýchodným smerom v tejto operácii plní 18. armáda. Do jej zostavy patrí 95. strelecký zbor generál majora Melníkova
a 17. gardový strelecký zbor generálporučíka Medvedeva. Politrukom 18. armády je Leonid Iljič Brežnev, neskorší generálny tajomník komunistickej strany Sovietskeho zväzu. Fronta bola tu na tým brehu, za obcu. Do tot breh, čo je tam, tam všetko bolo Nemci, to tá opevnenie mali, toto, no, dekvundy a taký. Potom prestala ofenzia, začali nošiť ranení. V smere postupu, nedaleko obce Egreš, v blízkosti majera Čaloka, sovietská hliadka objavuje hrôzostrašný nález. Kanade, to znamená na Birci, tam od Vyšného majeru smerom ku Egrešu, našli troch vojakov, dvoch zabitých a jedného ťažko zraneného, ktorému orezali uši, nos mu odrezali a jazyk mu vyrezali Nemci, fašistické vojska. Zohaveným zatiaľ neznámym vojakom je Beťuk. Tak zdarovi. Po ošetrení je prevezený do nemocnice, kde ho 10. decembra navštevuje korešpondent frontových novín pri 18. armáde. Товарищ рядовой Бетюков, я из газеты «Знамя Родины». Это военная газета. Это, пожалуйста, я узнал, что вы не сможете мне говорить. И поэтому нужно все уточнить и написать. Keďže Бетюк пришел о язык, výpoveď píše на papier. Vracali sme sa z prieskumu k jednotke. Keďže sme odhalili skrytú pozíciu nepriateľa, rozkaz bol splnený. Opojenie z úspešnej akcie však rýchlo pominulo, keď z nenazdajky sa pred nami objavili Nemci. Starší vojak, jeho meno neviem, volali sme ho ďaďa, bol na mieste zastrelený. Pri zemetovu vyšej volala, tam máme majil, Čalovka, a sama nás Nemci nepustili, lebo tam už všetko obsadzené, zaminované bolo. Nemci povedali nix, curic, že nemôžeme ísť, lebo že ako zaminované. Ak tebe sa vod? Nás dvoch, Kyseľová a mňa, spútali a predviedli k výsluchu. Ak vaši pozície? Vypočúvanie viedol nemecký dôstojník. Na jeho pokyn ku mne pristúpil jeden zo stojacích fašistov. Chytil ma za ľavé ucho a odrezal mi ho. Prenikla ma neznesiteľná bolesť, z ktorej som na chvíľu stratil vedomie. Potom, keď som prišiel aj o časť pravého ucha, mučiteľ s úsmevom na tvári ma chytil za nos a pomaly ho začal rezať. Vtedy som znova omdlel. Keď som sa prebral, pristúpili ku mne dvaja hitlerovci a pritiahli ma k stolu. Ten istý fašista, ktorý aj doteraz viedol mučenie, mi roztiahol ústa, vyťahol jazyk a pribil ho klincom ku stolu. To však nebol ešte koniec môjho mučenia. V ruke sa mu objavil nôž, ktorý mi začal pomalými ťahmi prechádzať po jazyku. Ďalej sa už na nič nepamätám. Как твой друг? Что с ее? Что случилось с ним? И что ему сделали фашистские захватчики? Где у вас кочуши? Мамушка моя, мамушка моя! Počas mučenia Beťuka hitlerovci vypočúvajú aj vojaka Kyseľová. Keďže ani on nechce prehovoriť, fašisti mu odtínajú ľavú ruku.
Meno Beťuk sa stáva synonymom utrpenia, čo využíva aj sovietská propaganda. V novinách zverejňujú celý jeho príbeh. V niekoľkých číslach po sebe sú aj ohlasy od čitateľov, prevažne vojakov Červenej armády. Už 14. decembra veliteľ 4. ukrajinského frontu, generál Petrov, navrhuje Beťuka na vyznamenanie. 16. decembra návrh na vyznamenanie schvaľuje aj člen vojenskej rady pri 4. ukrajinskom fronte, blízky Stalinov muž, generál Leu Mechlis. Beťukovi, nositeľovi radu Červenej hviezdy, nakoniec udeľujú rad Červenej zástavy. Z dostupných dokumentov sa dozvedáme, že v hre bolo dokonca aj udelenie najvyššieho sovietskeho vyznamenania – Hrdina Sovietskeho zväzu. O takmer 30 rokov neskôr sa tento príbeh vojaka Beťuka, objavuje znova. A to v spomienkach veliteľa 18. armády, vtedy už maršála Sovietskeho zväzu, Kirila Semjonoviča Moskalenka.